Ahojte, dnes sa môžeme na novo rozhodnúť, či sa budeme báť, alebo budeme veriť a očakávať dobre. Ako sa rozhodneš ty? Názov a povzbudenie dnešnej témy znie: rozhodni sa radšej pre vieru, než pre strach. Skvelá téma a to, čo je skutočne fantastické na živote, že my ako ľudia máme možnosť sa slobodne rozhodovať, máme právo voľby, ale za tú voľbu samozrejme nesieme zodpovednosť. A dnes, bez ohľadu na to, aký je stav nášho účtu, v akom stave sú naše financie, firmy, aké možno náročné rokovanie ťa dnes alebo v tomto týždni čaká, alebo čo hovoria svetoví ekonómovia, môžeme sa čerstvo rozhodnúť, že odmietneme, ba doslova zavrhneme strach a budeme veriť v Božie dobre, v Božie zasľúbenia, budeme veriť aj sami sebe, že tomu, čo robíme, je správne, posilníme sa v tom, že Boh je s nami. Keď je Boh s nami, kto je proti nám? Aj Dávid hovoril, že keby som neveril v Hospodinové dobré, už dávno by som zahynul. A všeobecne v živote vstupujeme do rôznych vzťahov, kde viera a strach sa vedia prejaviť a sú veľmi viditeľné. A keď sa rozprávame napríklad o biznise alebo peniazoch, tak to absolútne platí tiež. Z praxe, najmä pri rôznych obchodných rozhovoroch, môžeme úplne jasne povedať, že ľudia vedia buď z teba cítiť tú pohodu, sebavedomie, úspech, no zároveň aj napätie a také možno skryté volanie, že ak nezískam tohto klienta alebo túto zákazku, tak už je koniec. Ale keď si tak v kľude preložíš nohy, má svoj komfort, si na tej vlne požehnania viery, tak ľudia to vedia vnímať, vedia to cítiť a stáva sa pre nich atraktívny. Je to zaujímavé, lebo keď chceš niečo strašne zúfalo získať, nejakú zákazku, nejaký obchod alebo zamestnanec, nejakú pracovnú pozíciu, tak tá druhá strana to proste vníma. Cíti tú pachuť strachu, frustrácie za tým a odpudzuje to požehnanie a úspech z nášho života. Strach je naozaj negatívna viera a priťahuje všetko to, čo vlastne nechceme a čoho sa bojíme. Preto si na to treba dávať veľký pozor. Keď sme však plní viery, plní slova, vedomí si Božej dobroty, tak tie úspechy, zákazky, priazeň ľudí to ku nám priťahuje. A toto je veľmi praktická vec v živote. A tak úsmevne zvykneme hovoriť, že treba dodržiavať aj 11. prikázanie, že nepohundreš. Takže zavrhnime strach, vedome odmietnime negativizmus, hundranie a Boh nás požehná. Jakub nám hovorí vo svojom slove, že muž dvojitej mysle nestáli na všetkých svojich cestách. Ďalej vraví, že je ako vlna, raz hore, raz dole a nech si nemyslí, že taký človek niečo dostane od Pána. A je to pravda, že strach a pochybnosť s vierou sa nevedia spolu zhodnúť, nevedia fungovať pohromade, pretože buď veríš, alebo sa bojíš. A preto my sa rozhodníme dnes pre vieru a všetko sa ti podarí. Ďakujeme, že zostávate s nami, za vašu podporu, za sledovanosť. Buďte veľmi smelí, Boh je na vašej strane. Uvalte svoje starosti na Neho a Boží pokoj a viera nech víťazí vo vašom srdci a nech sa vám vo všetkom darí. Ahojte.